Najlepší zábavný program našej televízie sleduje aj konkurencia. S takýmto vyjadrením prišiel Michal Hudák, ktorý je súčasťou relácie Inkognito už dlhé roky. V dnešnej dobe, kedy už hádam ani neexistuje človek, ktorý by nezdielal svoj život či prácu online na sociálnych sieťach, predsa len jeden exot existuje. Volá sa Michal Hudák a práve on je možno príkladom, že k tomu, aby bol obľúbený, sociálne siete vôbec, ale že vôbec nepotrebuje. Tento rok sa stal najlepším zabávačom a aj absolútnym otom. Ty naozaj nemáš žiadne sociálne siete, prečo? A na čo? Tu je odpoveď, na čo? Gratulujem. Krásne by mal, mohol mať troch. A skoro som zabudla, veď má o tou troch. Najobľúbenejším zábavným programom sa totiž stalo Inkognito. Pozrite sa na tú radosť. Práve v tejto relácii dlhé roky kráľuje a ľudí zabáva Mišo Hudák. Momentálne sa venuje buď šitiu, alebo zbieraniu vlajok, zástav. No to keby nedostalo Sovško, tak to by ma mrzelo asi najviac. Je to jednoducho Mišova srdcová záležitosť. A zrejme nie len jeho, ale aj vás divákov. Chcú predať iným čiak? Neviem, zavoláme Peťovi Naďovi. Áno, Peťo. Ahoj. Ja si myslím, že to je program, ktorý pozná absolútne každý na Slovensku. Ja nech sa pohybujem kdekoľvek. Kdekoľvek, kamkoľvek prídem, všetci sa pýtajú na Inkognito, všetci Inkognito veľmi dobre poznajú. Ak sa totiž s Michalom Hudákom niekto stretne, možno okrajovo si spomenie na Mikyho Hrica z Profesionálov, ale vždy je na prvom mieste Inkognito. A pozerajú ho, netaja sa tým, že to pozerajú malý, veľký, dokonca aj konkurencia. Erika Barkolová, Televízia JOJ.